V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj s vami. Drahí oltárni spolubratia v biskupskej, kňazskej a diakonskej službe, drahí rehoľníci a rehoľné sestry, milá smutiaca rodina, bratia a sestry v Kristovi, zomrel biskup, Kristov služobník, správca Božích tajomstiev a otec všetkých veriacich v tejto diecéze. Je prirodzené, že máme žiaľ, tak ako sám Ježiš žialil a plakal, keď mu zomrel priateľ Lazár. Ale tento smútok nám pomáha prekonávať veľkonočná viera. Veď v biskupovi, obklopenom svojimi kňazmi a veriacimi, je uprostred nás prítomný sám náš Pán Ježiš Kristus, večný veľkňaz. On sám totiž službou biskupa ustavične ohlasuje evanjelium a veriacim udeľuje sviatosti viery. On sám nás múdrosťou a rozvahou biskupa pozemskou púťou vedie do večnej blaženosti. Nábožne a s touto vierou sa zúčastníme na pohrebných obradoch a obetujme svätú omšu a sväté prijímanie za zosnulého biskupa Rudolfa, aby sa čím skôr dostal do spoločenstva svätých apoštolov v nebi. Zjednoťme sa s celou cirkvou v spoločnej modlitbe za spásu jeho duše. Modlíme sa za zomrelých veriaci. Thank you.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, svojho služobníka biskupa Rudolfa si obdaril veľkňazskou hodnosťou a ustanovil si ho za nástupcu apoštolov. Vrúcne ťa prosíme, daj, aby sa v spoločenstve svätých apoštolov večne radoval v tvojom kráľovstve. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Drahí bratia a sestry, dovolte mi, aby som v mene rodákov pána biskupa, v mene vás všetkých, ktorí sme sa tu stretli, aby sme touto svetovou mšou odprevadili na dočasný odpočinok nášho otca biskupa, privítal medzi nami v prvom rade hlavne hlavného celebranta dnešnej svetej omše monsignora Stanislava Zvolenského, bratislavského arcibiskupa a metropolitu. Ďalej chcem privítať pána arcibiskupa Babiaka Jána, ktorý je prešovský arcibiskup a koncelebrant pri tejto svätej omši, pána biskupa Tomáša Galisa, žilinského diecézneho biskupa, druhého koncelebranta a zároveň kazateľa pri tejto svätej omši. Chcem privítať aj excelenciu Jána Sokola, emeritného arcibiskupa Trnavského, dôstojného pána, jeho excelenciu Ignáca Kramára, želivského opáta. Takisto všetkých vás, bratia a kňazi. Pardon, ešte je tu jeden pán biskup z Albánska. Monsignor Cristoforo Palmieri, ktorý je z diecézy Rešen, kde jeden z našich kňazov je na misiách a pán biskup prišiel tiež z Albánska na pohreb. Chcem takisto privítať aj štátnych predstaviteľov, profesora doktora Milana Čiča, doktora vied, vedúceho kancelárie, prezidenta Slovenskej republiky, inžiniera Jána Figeľa, prvého podpredsedu vlády Slovenskej republiky, ministra dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja a primátora Banskej Bystrice s manželkou magistra Petra Gogolu. Takisto všetkých vás, bratia a sestry, ktorí sme sa tu stretli, aby sme spoločne prosili za dušu nášho zomrelého otca biskupa, aby sme práve týmto sa mu odvďačili za všetko to, čo pre nás on v našom živote robil. A vám, drahí rodáci, ďakujeme, že medzi vami vyrástol duchovný pastier našej diecézy a zverujeme ho osobitne, samozrejme, do vašich modlitieb, pretože tu na cintoríne bude očakávať vzkriesenie.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, prosíme ťa za tvojho služobníka, nášho zosnulého biskupa Rudolfa, ktorému si zveril starosť o túto diecézu. Odmeň ho za jeho apoštolskú prácu a daj mu účasť na večnej radosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Duch Pána Boha je nado mnou, pretože ma Pán pomazal. Poslal ma hlásať radosnú zvesť chudobným, uzdraviť skrušených srdcom, oznámiť zajatým slobodu, väzneným prepustenie, ohlásiť rok milosti Pána a deň pomsty nášho Boha. Aby som potešil všetkých zarmútených, a tým, čo oplakávajú Sion, dal veniec na miesto popola, olej plesania na miesto smútku, rúcho radosti na miesto ducha skleslého. Vy sa budete volať kňazmi Pána, služobníkmi nášho Boha vás budú nazývať. Ja im dám spravodlivú odmenu a uzavriem s nimi večnú zmluvu. Ich rod bude známy medzi pohanmi, a ich potomstvo medzi národmi. Všetci, čo ich uvidia, poznajú, že oni sú pokolením, ktoré požehnal Pán. Počuli sme Božie slovo. Spevovať budem na veky. Tvoje milosrdenstvo, Panie, spevovať budem na veky. Pánovo milosrdenstvo chcem ospevovať na veky. Po všetky pokolenia hlásať svojimi ústami tvoju vernosť. Veď ty si povedal, moje milosrdenstvo je ustanovené na veky. Tvoja vernosť je upevnená v nebesiach. Našiel som svojho služobníka Dávida, pomazal som ho svojím svätým olejom. Pevne ho bude držať moja ruka a posilňovať moje rameno. S ním bude moja vernosť a milosť a v mojom mene povznesie sa jeho moc. On bude volať ku mne, ty si môj otec, môj Boh a útočište mojej spásy. Tvoje milosrdenstvo, Panie, osvevovať budem
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, buďte rozumní a bdejte na modlitbách. A predovšetkým majte vytrvalú lásku jedni k druhým, lebo láska zakrýva množstvo hriechov. Buďte vospoľne pohostinní bez šomrania. Podľa toho, kto aký dar dostal, slúžte si navzájom ako dobrí správcovia mnohotvárnej Božej milosti. Keď niekto hovorí, tak len Božie slovo. Keď niekto slúži, tak len z moci, ktorú uštedruje Boh, aby bol vo všetkom oslavený Boh skrze Ježiša Krista. Jemu sláva a vláda na veky vekov. Amen. Počuli sme Božie slovo. Nazval som vás priateľmi, hovorí Pán, pretože som vám oznámil všetko, čo som počul od svojho Otca. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal svojim učeníkom: bedrá majte opásané a lampy zažaté. Buďte podobní ľuďom, ktorí očakávajú svojho pána, keď sa má vrátiť zo svadby, aby mu otvorili hneď, ako príde a zaklope. Blahoslavení sluhovia, ktorých pán pri svojom príchode nájde bdieť. Veru hovorím vám, opáše sa, posadí ich k stolu a bude ich obsluhovať. A keď príde pred polnocou alebo až nad ránom a nájde ich bdieť, budú blahoslavení. Uvážte predsa, keby hospodár vedel, v ktorú hodinu príde zlodej, nedovolil by mu vniknúť do svojho domu. Aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Peter mu povedal: Pane, toto podobenstvo hovoríš iba nám, alebo všetkým? Pán povedal: kto je teda verný a múdry správca, ktorého pán ustanoví nad svojou čeladou, aby jej načas dával určený pokrm? Blahoslavený sluha, ktorého pán pri svojom príchode nájde tak robiť. Veru hovorím vám, ustanoví ho nad všetkým, čo má. Počuli sme slovo Pánovo.
Drahí spolubratia v biskupskej, v kňazskej a v diakonskej službe, milí bratia a sestry, drahí smútiaci, odprevádzame duchovného pastiera Banskobystrickej diecézy. Pripomeňme si povzbudenie, ktoré adresoval svätý apoštol Pavol Solunčanom. Prosíme vás, bratia, aby ste si vážili tých, čo pracujú medzi vami, sú vašimi predstavenými v Pánovi a napomínajú vás. Majte ich vo veľkej láske pre ich dielo, žite jeden s druhým v pokoji. Spomínam si, keď v roku 1970 bol požehnaný tento chrám pričinením práve vášho rodáka Rudolfa, ktorý bol vtedy aktuárom v Banskej Bystrici a chodila tu pomáhať mládež, dá sa povedať, že zo všetkých tých miest, kde bol kaplánom, a aj ja tu mám podiel po trepniach, keď sme fúriky ťahali a tak, keď sa to ešte budovalo. Takže vtedy sme sa modlili za biskupov. Určite nikto v tom septembri roku 1970 by ani len nebol zasníval, že z tejto farnosť, vtedy to ešte nebola farnosť však, vtedy ste patrili do Jastrabej, lebo tam aj Rudolf bol pokrstený. Ale v tých rokoch 70. to už bolo spravované z Kremnice. Nikto by nebol ani len pomyslel, že spomedzi vás bude banskobystrický biskup. Bolo treba ešte 20 rokov počkať. Chrám ste už mali. Ale potom prišiel do svojho chrámu. Prišiel ako diecézny biskup. A tak možno je potrebné aj v tejto chvíli pouvažovať, že čo vlastne vy sami ste získali, ale čo sme my všetci získali, lebo dlhé roky som patril medzi jeho blízkych spolupracovníkov. Práve svätý apoštol Pavol v tom spomínanom prvom liste Solunčanom píše, že je možné získať nový vzťah. Nový vzťah v myslení, ale aj v tom akomsi osobnom, vzájomnom dvíhaní, posúvaní, budovaní. Že tento vzťah je síce náročný, ale je krásny. O akú novotu teda ide, keď tu hovoríme o nejakom tom novom type, ktorý sa môže budovať práve na tomto duchovnom vzťahu. Apoštol Pavol je tu naozaj originálny, priamy a konkrétny. Hovorí, vážte si svojich biskupov, ktorí medzi vami pracujú, vzdelávajú vás, vychovávajú, formujú, usmerňujú. Sú vašimi predstavenými, modlia sa za vás a obetujú. Dávajú svoj život po kvapke deň čo deň, lebo oni už neprislúchajú sebe. Dali sa celý Kristovi a vám, ľuďom, ktorí ste im boli zverení. Čas, síly, myšlienky, radosti i bolesti, starosti, úzkosti a problémy už nie sú ich vlastníctvom. Preto ich majte v úcte, milujte ich pre dielo, ktoré konajú a pre život, ktorí žijú pre vás a medzi vami. V spoločenstve, v ktorom je láska jediným dôvodom prvenstva a nadradenosti, teda nie je to zmýšľanie sveta, ktoré ide niekedy aj po chrbtoch druhých, ale kde je jediným dôvodom prvenstva a nadradenosti láska v službe, potom aj úcta k predstaveným bude mať celkom špeciálny charakter. Namiesto úcty k priamej autorite zrodí sa úcta k láske. Už to nebude nejaké poklonkovanie, alebo nejaké, viete, také tichošľapstvo, ale to bude úcta v láske.
To je to, čo možno aj nám chýba. Lebo na poklonkovanie sme si zvykli. Aj to tichošľapstvo vieme zvládať. Ale mať úctu v láske, to je čosi nové, naozaj nové. Lebo ak ja budem sa usilovať o tento nový vzťah, potom vytváram aj nové prostredie. Je tu potrebná častá konfrontácia so svojím srdcom, so svojimi myšlienkami, lebo z toho vychádza aj ďalšie napomenutie. Žiť medzi sebou v pokoji. Každý, kto sa namáha žiť v láske 24 hodín denne, a myslím, že vy mnohí rodičia to poznáte, ak sa takto usilujeme dennodenne, podľa toho povzbudenia, ktoré nám dáva svätý Pavol, myslím, že kto takto sa usiluje, mi rozumie, že to nie je mať pokoj jeden od druhého, daj mi pokoj, ale nosiť Kristov pokoj. A to znamená jeden druhého mať v úcte, jeden voči druhému mať lásku. Tu chápeme ten obrovský rozdiel, teda tú novotu, ktorú práve svätý Pavol nám chce predostrieť, ktorú ani dnes ešte nevládzeme uskutočňovať. A pritom máme tu už 2000 ročnú históriu. Myslím, že napriek všetkému tomu, že sa nám to nedarí, tento program alebo táto novota je pritom, tak by som povedal, tak jednoduchá, lebo ju chápu malé deti. A rovnako vedia jej veľmi dobre rozumieť aj starí ľudia. Teda naozaj ďakujeme našim duchovným otcom, ďakujeme biskupom za to, že nás napomínajú, keď zle zmýšľame a keď zle robíme, keď v nás chladne láska. Vieme, aký sme všetci precitliveli, ako ťažko nesieme, keď nám chce niekto druhý niečo ukázať alebo pripomenúť, najmä vtedy, ak robíme niečo zlé, čo my vieme, že nemali by sme robiť. Možno oproti nám boli Solunčania poníženejší, skromnejší, alebo možno povieme, že by mali lepšie nervy. Kto vie? Malo by byť celkom prirodzené, že keď sa snažíme vytvárať spoločenstva podľa Evanjelia, budeme mať jediný spoločný záujem. To znamená vždy väčšiu, krajšiu a čistejšiu vzájomnú lásku. A predsa to tak nie je. Nie je to tak v rodinách, nie je to tak vo farnostiach, nie je to tak v spoločenstve, v akomkoľvek, či už rehoľné, alebo iné spoločenstva, ktoré sa možno aj vo farnostiach vytvárajú. Ale nie je to tak ani v našej spoločnosti. A pritom každý nedostatok v tejto láske, bez ohľadu na to, kto ju spôsobuje, bude trápiť ostatných so samozrejmou dôverou a s hlbokým citom jeden pre druhého, budeme si vedieť povedať, čo kto robí aj vtedy, keď je to zlé. Lebo netýka sa to len, keď sme boli vo formácii, v seminári, keď nám hovorili o korekcii fraterna, o bratskom napomínaní. Ale naozaj by sme mali byť tak pokorní a tak dôverujúci jeden druhému, že sa nebudeme bať povedať aj pravdu. My všetci v praktickom dennom živote vieme, že to pre nás stále nie je prirodzené mať tento postoj úcty v láske. Avšak nebojme sa. Podľa napomenutia svätého Pavla vidie tento problém nie len vo vzťahoch medzi sebou, ale aj vo vzťahu každý k sebe samému, v sebe. Tu je koreň, tu je ten hlavný nedostatok. Že my nemáme vybudovanú úctu k sebe. Čudujeme sa? Už najmenej 3, možno 4 generácie predsa sme vyrástali, že sme stratili akúkoľvek autoritu.
Stratili sme autoritu Boha. Stratili sme autoritu učiteľa. Stratili sme autoritu rodiča i kňaza. Stratili sme aj úctu k sebe. A tak teda, čo sa tu dá robiť? Ak hovoríme o láske a nemeníme pritom sami na seba poukazovať, nepokročíme. Ak však chceme naozaj nasledovať, napredovať, potom je potrebné hovoriť: Bože, odpusť. A možno tých druhých poprosiť: pamätaj na mňa v modlitbe. Ak chceme úplne predísť tým bolestným dôsledkom, ktoré my dnes už v praktickom živote vidíme, potom je treba naozaj prijať Pavlovo napomenutie a nechať sa jeden druhému korigovať s pokorou a vďakou, s hlbokým citom pre druhých a s neúprosnou náročnosťou voči sebe. A keď v tomto smere pozrieme na zosnulého Rudolfa, vieme, že pre mnohých bol naozaj nepríjemný. Nebal sa povedať pravdu. Dopoludnia sme o tom viac počuli práve preto, že to mal aj vo svojom biskupskom motte. Myslím, že nie je potrebné hovoriť už o Rudolfovi, ktorého pán povolal, nie len teraz k sebe, ale ktorého povolal k životu práve tu, v tejto vašej obci. Gymnázium absolvoval v Kremnici, potom štúdium teológie v Bratislave, kde v roku 1963 prijal kňazskú vysviacku. Potom, keď ako kaplán bol často prekladaný, spomínali sa tie kaplánske miesta Brezno, Krupina, Vrútky, Kláštor pod Znievom, Vrícko a potom Banská Bystrica. Potom prišli tie roky normalizácie, keď krátko bol správcom farnosti Pitelova a od roku 71 až do 82 bez štátneho súhlasu. Mimo pastorácie, kde pracoval najprv ako traktorista tu medzi vami a potom ako vodič nákladného auta v domácich potrebách dolu v Hronskej Dúbrave. Keď v roku 82 dostával opäť štátny súhlas, stal sa správcom farnosti v Turčianskom Petri v Martinskom dekanáte. Tam bol až do 14. februára roku 1990, keď ho už blahoslavený Ján Pavol II. Menoval za banskobystrického biskupa. Biskupskú konsekráciu prijal 19. marca v Banskej Bystrici a spravoval diecézu plných 21 rokov. To, že pán ho povolal nečakane na následky krvnej embolii uprostred práce a návštev biskupskej kúrii dňa 27. júla v deň liturgickej spomienky svätého Gorazda, biskupa a spoločníkov, je tiež tak trošku akosi spojené s jeho životom. Myslím, že nie len medzi vami, ale aj medzi staršími kňazmi, keď som ja bol ešte mladým kňazom, tak hovorili: Rudko, Rudko, nie tak prudko. To bolo také akosi naozaj pre neho príznačné. Ale myslím, že do poslednej chvíli žil tak. Lebo ešte aj to zaskočenie posledné, ktoré nás všetkých šokovalo, bolo, dá sa povedať, že tiež tak prudko. Jeho biskupské heslo Veritas Liberabit Vos, to už bolo dopoludnia viackrát spomínané, ale myslím, že je potrebné ešte viac vysvetliť to, čo mal vo svojom biskupskom erbe, kde chcel vyjadriť tú svoju pastierskú lásku, slúžiť Kristovi a slúžiť miestnej partikulárnej cirkvi, ktorú dostal a práve do toho svojho biskupského znaku si vložil ešte ďalšie dva znaky. Eucharistia a potom srdce Ježišovo a srdce Panny Márie, ktoré
Jedno i druhé chcelo poukázať na to, čomu on žije, čo on praktizoval už ako kňaz. A naozaj môžem povedať, že ešte ako kňazi sme sa usilovali konať vo svojich farnostiach prvé piatky. Veď sú tu viacerí, s ktorými sme sa stretávali čo dva týždne. A naozaj, ja som to ešte kedysi dávno aj Rudolfovi spomínal, že je zaujímavé, že keď mňa osobne napríklad vyšetrovali ešte báci, nikdy sa nepýtali na naše stretnutia, čo sme mali každé dva týždne tu u Rudolfa v Pytelovej, keď bol, alebo potom už keď sme to striedali aj po niektorých farnostiach. A pritom sa nás postupne stretávalo, no pomaly to bola skoro 20 kňazov. Je zaujímavé, že určité veci ako keby možno nevideli alebo nechceli na to reagovať. Ale tu sme sa posilňovali, aby sme konali to, čo bude vás dvíhať. Lebo cez úctu k prvým piatkom a cez Fatimské soboty, ktoré on potom tak naozaj rozbehol, že hneď od 1. mája v roku 1990 ustanovil, že bude chodiť a bude on konávať tie prvé soboty v mesiaci na Starých horách. To bol program, ktorým chcel ukázať, že naozaj mu na vás záleží, na nás záleží. Vtedy sme boli jeho bezprostrední blízki spolupracovníci a fandili sme mu, aby to, čo robí, aby naozaj bolo požehnané, aby to prinieslo úrodu, aby to dvíhalo ľudí. Myslím si, že práve cez tie pobožnosti na Starých horách, kde vyzýval k modlitbe a ku konaniu pokánia za svoje hriechy, tam sa usiloval, aby bol opravdivým duchovným pastierom. A on takýto príklad naozaj pokory, horlivosti za pravdu, ale aj určitej, môžeme povedať, v určitom zmysle chudoby nám ukazoval ako biskup a s tým, že celý sa daroval službe Bohu aj blížnemu. Zosnulý otec Rudolf to aj chcel, aj vedel. A myslím, že za tomu naozaj môžeme byť vďační. A tú svätú obetu, ktorú konáme, chceme priniesť aj ako poďakovanie. A tiež aj ako odprosenie, odpustenie. Ale rovnako vyprosiť si ďalšie požehnanie, aby sme o tento nový typ vzťahu sa usilovali. To nemôže skončiť preto, že on už nie je medzi nami. My akoby mali by sme sa tu povzbudiť a vrátiť sa s tým, že my to chceme teraz začať realizovať. Vo všetkej pokore, dôvere, službe a láske. Toto je kresťanský život a nemáme sa za čo hanbiť. Naopak, ak ho budeme realizovať, bude sa čosi zmieňať v nás, okolo nás, aj v spoločnosti. Už teda za všetko to, čo sme videli, ako nám ukázal, ako máme robiť a žiť, mu naozaj ďakujme a modlíme sa, aby Pán prijal dušu tohto verného pastiera diecézy, aby mu daroval väčšinný život vo svojom kráľovstve a ďakujme mu za jeho biskupskú aj bratskú službu medzi nami kňazmi a zároveň tiež chceme prosiť, aby mu Pán bol milostivý a doprial mu podiel na slávení nebeskej liturgie a nám všetkým odvahu nebáť sa začať žiť tým novým spôsobom života. Lebo vtedy, kedykoľvek budeme si spomínať na zosnulého otca biskupa Rudolfa, nás to bude posúvať aj dopredu, aj vyššie. Aby sme jeden pre druhého boli povzbudením a požehnaním. Amen.
Bratia a sestry, modlíme sa k tomu, ktorý vyhlásil o sebe: ja som vzkriesenie a život, a ktorý si vyvolil biskupov a kňazov za svojich najbližších priateľov. Pane Ježišu, ty si do biskupskej služby povolal nášho brata biskupa Rudolfa. On spravoval kňazov i veriacich našej diecézy, slúžil im a staral sa o ich duše. Ďakujeme ti, že mohol ohlasovať tvoje slovo, sláviť Eucharistiu a vysluhovať všetky sviatosti. Ďakujeme ti za všetko dobré, čo vykonal, a preto spoločne voláme: ďakujeme ti, Pane. Ďakujeme ti, Pane. Za roky, počas ktorých biskup Rudolf pracoval na tvoju chválu a spravoval jemu zverené kňazstvo a Boží ľud. Ďakujem ti, Pane. Za jeho námahy pri budovaní Božieho kráľovstva v našej diecéze. Ďakujem ti, Pane. Za znamenia jeho života, prostredníctvom ktorých sa ľudia mohli dozvedieť o tvojej láske, dobrote a tvojom milosrdenstve. Ďakujem ti, Pane. Za jeho život a pastierskú službu, ktorú v cirkvi vykonával. Bratia a sestry, teraz prosme Pána, aby prijal nášho zomrelého biskupa Rudolfa do svojho kráľovstva a aby mu daroval dokonalosť, po ktorej tak túžil. Volajme: prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa, vyslyš nás. Nech jeho služba v diecéze, v ktorej pôsobil, prinesie nám a celej cirkvi dobré ovocie. Prosíme ťa, vyslíš nás. Odpusť mu viny a hriechy a doplň a naprav, čo chýbalo jeho pôsobeniu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Poteš naše diecézne spoločenstvo nádejou na opätovné stretnutie sa s ním v tvojom kráľovstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby jeho biskupská služba bola dobrým príkladom pre nové kňazské a reholné povolania. Prosíme ťa, vyslíš nás. Tvoj služobník, biskup Rudolf, vykonával v cirkvi veľkňazskú službu. Daj mu účasť aj na nebeskej liturgii. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, biskupi a kňazi sú tvojimi najbližšími priateľmi a vysluhovateľmi svätých tajomstiev. Pokorne ťa prosíme, príjmi naše vďaky a vypočuj naše prosby za nášho zomrelého biskupa Rudolfa. Príjmi tých, čo viedli tvoj ľud k tebe do svojho náručia, lebo ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Oh,
factum meum contra me semper. Tibi soli peccavi et malo Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcovi Všemohúcemu. Nekonečne dobrotivý Bože, prosíme ťa za tvojho služobníka, nášho biskupa Rudolfa, ktorý za svojho života prinášal svetu obetu za spásu tvojho ľudu. Daj, aby teraz aj jemu bola prameňom odpustenia a pokoja skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Srdcia. Aleluja. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo v ňom nám zažiarila nádej na slávne vzkriesenie, a hoci nás zarmucuje neodvratný údel smrti, potešuje nás prísľub budúcej nesmrteľnosti. Veď tým, čo veria v Teba, Bože, život sa neodníma, iba mení. A keď skončíme život v smrteľnom tele, máme pripravený večný príbytok v nebesiach. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Naozaj si svätý Otče a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb,
vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky a prorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podňa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svetý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Gorazdom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako ufáme, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev, putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Pamätaj na svojho služobníka, biskupa Rudolfa, ktorého si z tohto sveta povolal k sebe. Keďže krstom sa stal podobným tvojmu synovi v smrti, daj mu účasť aj na jeho zmrtvých staní, keď Kristus kriesi mŕtvych a naše smrteľné telo pripodobní svojmu oslávenému telu. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva aj ostatných našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy. Tam zotrieš každú slzu z našich očí a uvidíme teba, svojho Boha, z tváre do tváre. Budeme ti podobní po všetky veky a budeme ťa bez prestania chváliť v Kristovi, našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a Kristovi, máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým, všetku úctu a slávu, po všetky veky veko. Amen.
Všemohúci Boh vzkriesil z mŕtvych Ježiša Krista a oživí aj naše smrteľné tela. Prosme ho za spásu biskupa Rudolfa a modlíme sa, ako nás naučil náš Pán. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kraľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Thank you.
Thank you.
Modlíme sa. Láskavý Oče, buď milosrdný svojmu služobníkovi, nášmu zosnulému biskupovi Rudolfovi, a pre túto obetu príjmi ho do večného spoločenstva s tvojim synom, ktorého v tomto živote ohlasoval a v ktorého dúfal. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Drahí otcovi arcibiskupi, drahí bratia kňazi, milí veriaci, smutiaca rodina, môžeme sa posadiť, preto lebo sa nám za rodinu prihovorí magister práva Gregor Baláš, ktorý bude hovoriť ako jediný na tomto mieste a zároveň pán arcibiskup sa teraz odoberie nakrátko do zákrestie, kde si vymení liturgické rúcho, aby sme potom ďalej mohli pokračovať v pohrebných obradoch. Vážení smutiaci, tu v našej dedinke v Nevoľnom zosnulý otec biskup Rudolf Baláš prvýkrát uvidel svetlo tohto sveta. Tu rástol, sem do tohto rodného kraja sa veľmi rád vracal. Tu vďaka jeho veľkej pomoci zaznievajú aj tieto kostolné zvony. Práve oni pred týždňom oznámili smutnú zvesť. Otec biskup monsignor Rudolf Baláš, náš rodák, nás tu na zemi opustil. Vďačne na neho spomíname a modlíme sa k Pánu Bohu za jeho dušu. Tak ako jeho telo bude odpočívať v tejto rodnej zemi, nech jeho duša spočíva v Božom náručí. Ďakujeme vám za spoluúčasť. Biskup Rudolf odišiel z tohoto sveta v Kristovom pokoji. Vo viere a nádeji na večný život odovzdávame ho do rúk láskavého a milosrdného Otca, veď už pri krste sa stal Božím dieťaťom a potom ako kňaz, neskôr ako biskup, mnohokrát slávil najsvetejšiu obetu, prijímal a sluhoval svätej sviatosti. Modlíme sa, aby ho nebeský Otec pozval k stolu svätých apoštolov v nebi a dal mu dedičstvo, ktoré sľúbil svojim vyvoleným. A modlíme sa aj za seba, aby sme sa raz s radosťou mohli stretnúť s našim biskupom Rudolfom a aby sme všetci mohli ísť v ústretí Ježišovi Kristovi, keď on, náš život, príde v sláve. Sorry.
modlíme sa. Dobrotivý Otče, do Tvojich rúk odovzdávame nášho zosnulého biskupa Rudolfa, lebo veríme, že všetci, čo zomreli v spojení s Kristom vstanú z mŕtvych. Ďakujeme Ti za všetko, čo si mu dal, kým žil medzi nami. Veď sme s ním v Kristovi jedno a Tvoja dobrota voči nemu je svedectvom, že miluješ aj nás. Bože, vyslíš naše prosby. Otvor svojmu služobníkovi, biskupovi Rudolfovi, bránu večného domova v nebi. A nám, ktorí tu ostávame, pomáhaj, aby sme sa navzájom potešovali slovami viery, ktoré nám aj on, ako náš pastier, ohlasoval s nádejou, že sa všetci stretneme u Teba skrze Krista, nášho Pána.